Aj keď som tu bola v minulom roku, ale neverila som, že sa to zapíše a že to sa stane tradíciou. Čiže ja si myslím, že ostatná časť obce si môže brať z vás príklad, že sa takto stretávate ešte predtým, ako sadnete k sviatočnému stolu. Viete, Vianoce sú, o tom všade vidíme v telke, v rozhlase, každý hovorí, že je to iba o darčekoch. No, možno povie, že takto, že dobre, aj darčeky, ale ja som bola minulý týždeň na svätú omšu a náš duchovný otec mal kázeň. A v tej kázni bolo povedané, že o tom sú Vianoce. Vianoce sú o tom, aby sme my v našom srdci, každý, aby mal Ježiša. Čiže o tom sú Vianoce, lebo ten Ježiško sa narodil ďaleko, ďaleko. Akurát teraz je tam vojna. Mala som tu česť, bola som na mieste, kde sa Ježiško narodil. A je tam malá jaskinka a úplne malé jasličky, drevené jasličky, tma, slama, seno, nič viac, žiadne paláce, žiadne veľké domy, vily. Ale úplne v zemi vyhlbená jaskinka a v tejto jaskinke sa narodil. Je tam veľká hviezda a pri tej hviezde je plameň. A práve z tohto plameňa sa odpaľuje svetlo a do celého sveta prechádza, aby rozžiarilo naše srdcia. A ja som vám priniesla toto betlehemské svetlo, ktoré nám priviezli do dediny naši dobrovoľní hasiči. Nech to svetlo rozžiari nie len vaše domovy, ale hlavne vaše srdcia. Aby ste vo svojom srdci mali toho narodeného Ježiška. Aby sa z vašej rodiny šírilo ďalej do susedov, do ďalších susedov, aby sa šírilo dobro, láska, pokoj a porozumenie. Ja viem, že máme problémov strašne veľa. A ja mám veľa problémov. Aj vy, či sú to zdravotné, či sú to finančné, či sú to existenčné. Dneska nie je človeka, že by nemal problém. Ale ja stále hovorím, že problémy sú na to, aby sa riešili. Ale my, keď v svojom srdci nebudeme mať pokoj, nebude v našej rodine ani dobro, nebudeme si užívať toto, čo si zarobíme svojimi rukami, nikdy si to neužijeme. Preto vás prosím, tak jak teraz tu duchovný otec povedal, že aké je to milé, keď príde niekto zo susednej obce, príde a porozprávate sa a šírite to dobro ďalej. Preto vás prosím, aby ste sa navzájom navštevovali a aby ste to dobro šírili. Lebo kde je dobro, tam je láska, tam je pokoj. Užite si to, nech v každej rodine zavládne hlavne pokoj. Všetko ostatné bude, keď nebude pokoj. Vidíme, čo sa deje na Ukrajine. Modlíme sa za to, aby aj v našej dedine bol pokoj. Aby v našich rodinách zavládla láska, porozumenie. A ešte raz vám z úprimného srdca ďakujem za to pozvanie, že ste ma tu pozvali, že som mala tú česť prísť medzi vás a trošku sa s vami podieľať na tej radosti z toho, že sa ten Ježiško narodil. Požehnané sviatky všetkým vám. Aj vám. Ova vengue si calla, ovacho, angelis, le pastere y apele, ya te rode, androforos vetene, bararás tu dame.
Môžeme ešte zopakovať. Ten po slovensky. Tichá noc, svätá noc,